Už sa tu nahráva. Dobre. Dáme múku. This is the flour and then we put there our material. Here you are, you can make it large. Nie dole, aby bolo vidieť jeho robotu. Tak, ešte dole. Je to spojné. Právo ste, že sú naše ruky. Nie, raz čo asi priplatí. Matúš, čo robíš? To sa rozpadlo. Potrebujeme ho robiť. Neus? Právo si dohodí. Na, ty poď tiež robiť tu vedľa. Aj to spájajte spolu, áno? Ja to robím radšej pomaly, nech sa mi to neroztrhne. To máš prežet. No raz ťa teda. Však si to pošleme. Daj mu. A to vidno váriš. Múku si daj na to. Joj, ty si kuchár normálne. Ty si kuchár teda. Raz sa tebe to nejde dobre. Matúš to má lepšie, Remot má tento má normálne. Vlastne to má veľa tlačaté. Dobré ráno. Dobre, ty máš dobre vyvalkané, fajn, paráda. A teraz si zober formičku. Kde máme tie formičky? Ja neviem, Keď si to presto, to zober hviezdičku, to môžete ušetriť na ceste. Alebo tohoto motivičku môžeš. Daj, srdiečko môžeš. No. to si mal dať na konec. Od kraju. Od kraja. Už ma to napadlo. Tak, ale však im to ukáž, nie? No, Tak. No. Nechce to zaostriť, moja chyba to není. Pačka každého podľa, aby sa to zlepilo. A ďalšie poukladajte na plech. Ukladajte na plech. Ukladajte to vy na plech, čo ja vy. Ukladaj, daj ho sem a ukladajte to pekne. Lebo je odskladané. To sme mali hneď na ale nás je viacej. Ja viem, že asi pod bitkou sa ešte jedno to ešte nemyslíš. Podajte nožík ešte. Môžem aj ja vykrojiť? Môžete, vykrojte si tak. Matúš, to máš hrubé cesto. To je moc hrubé cesto, to by sa nám pripálilo. Ja tak už ešte točku. Ešte vyvalkaj, ešte valkaj. Tak čo sa ja počká. Už to ukázal motýla. Ale však musia byť dva motýle. Stačí. Druhý uberte, ukladajte na plech, áno? Nožík, kde je ten nožík? Neviem, ale tam sú len tie také... Oni vyhľadajú Sliečko tam bolo? Tak, treba pozrieť, pomáhať. Tak, neboj sa. Tak. Hviezdičky máme? Máme tam čo? To už je moc. Dzięki. Matúš, čo je to? Tak, dobre, vykrajte. Zítec ich obúčte. Tak Keď nám sa môžeš prilepí, vykrojiť, podrobí. keď chceš. Nekruť s tým. Potom, keď to chytá, tak chytá. Táňa, vykroje, že tam.
Máme? Myslím, že to budú mať spoločné všetci, to isté, nemyslíš? Neviem, aj to Máme? Nezmestí sa už pozbierať cestičko a znova rozvalka. No to už sa pokazí. No, že ukazujeme moc. Tu je. Zaci. To je jedno. Dobre, srdečko nejde vykrojiť. Srdečko je pokazené. Dávajte to ďalej. Aha. Ale že tak nemohol, keď ty počítaš. No však, že raz to sa to rozpadá. No tak pod ty. A ty víš. Nemáčajte moc v múke, nech to nebere múku, áno? Dobre, a rozvalkaj a vytlač. Nie, nechaj tak, rozvalkaj a vytlač. Ešte to rozvalkaj, to máš hrubé cesty. Kde je ešte hríbík? Hríbík nebol. Šáčkuje. Robte hríbík, tam je. Kuka, ja chcem vytlačať. Robte si ma. Ale z každého musí byť dva. Počujte, ale aby sme mali spárované. 2 hviezdičky, 3, 4 hviezdičky, už hviezdičky dosť, 2 srdiečka, to bude 1 srdiečko, 2 motýlky. Ešte jeden motýl. Ešte jeden motýlik. Ešte srdiečka? Počkaj, ja to idem tak, že... Čo vám vychádza? Motýlik je spárovaný, 1, 2, 3, 4. Hviezdu nemám ani dva. Motýlika jedného, aha. Ja Mám motýlika, mám. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hviezdičku potrebujem. Však oni tam majú 10 motýlov. Zase. A hríbiky, no. Ukáž ryby. Ešte jeden. Ukáž, ešte na ní miesta. Počkaj. Ešte spolu rozválkať. Ešte jedného motýla a... No vidíte, z dvoch 200 gramov môžeme spraviť teda to cestičko, teda z 200 gramov Máme, spraviť na 2 plechy. 2,5 plecha by malo vysť z jedného cesta. Ešte jeden potrebujeme. Ja mám ako mierku. Ja určite vám toto 2,5 plecha vám. To ja som... Pritlač. No nevadí, že sa roztrhá. Ty to spojíš. To takéto to nie je. Toto je volá beha. Už sa mi to lepí. Tak si dali na válček. Tak to prejdou s válčekom po múke. Čo mám ešte hryb? Hej, motýlky by sme tam nemali dávať. Tlač. Už sa mi ľúbi ten zvuk. Mám už. Hej, ale je to si Počkaj. robil blbosť. Môžeš to vykrojiť. Povedz mi jeden dôvod. Už to je urobené. Budú ešte ďalšie, ale jedno bude bez páru. Dobre, tak na hríbík. Na takto a túto prikraj ho vytlač. Ešte môžem. No. A zatlač. Dobre. Tak. Teraz toto je takto. Ja to robím takto, aby sa mi to náhodne rovne. A z dola vyber a tak na plec. Simona, oprav to. Ne ešte. To je aj tak. To je tam málo. Krát. Vypol. Musíme dať ešte 3. Hej, ale lepšie je vypol, keďže to je... Srdiečko nemáme, ani jedno srdiečko nemáme. Oni majú srdiečka, však. Je 3. Počkaj, mám. Ešte 3 pod... Najprv potrebujeme ešte jednu hviezdu, chápeš? Superstar. Ne, to sa bude robiť ďalšie cesto. Zo švíčkou. To ochutná, keď ste... No tak zeber si to. Ale nie je také Ešte. veľké, lebo to není. To ne. Hríbíkov máme ešte málo. Kde je hríb? Nie. Aj srdiečka. Dobre, môžem zastaviť? Ešte potrebujeme jeden hríb. Ja mám hríb akurát.
Lebo my máme nepár hríbov.